budem navždy bežať. Som preto taká chudá, lebo viem, že stále meškám, tak furt si bežím. Kurva. Idem vás zobrať akurát na nákup s šéf-kuchárom, ktorého sa brutálne hanbím, pretože pretože vie niečo, čo vie niečo, čo viem ja lepšie ako ja. Nebudeme si klamať. A dosť som taká, akože strašne sa teším na to, že koľko vecí sa naučím, vy to uvidíte už asi, keď tento vlog bude vonku, pravdepodobne áno, v Nebuďovca, ale budem s ním aj nakupovať, takže som zvedavá, že čo mi povie. Sme svedkom toho, ako si niekto vypýtal chvost. Vedela si, že existuje chvost na jedenie vôbec? No, vedela som, aj jazyk existuje. Dobre. Jazyk viem, ale chvost? My sa bavíme o chvoste. Dneska hovoríme. Ideme robiť ragu. A hanbíme sa. Normálne my tu iba pijeme kávu a sledujeme, ako nakupuje. A v živote nikdy som nevidela tak sebavedomý nákup. On ide a hádže. A ide a vie, prečo išiel. Vie tam. Dobrý je, strašne. A ja doma furt nasadla, že sa mi to onaj. Ešte najlepšie také gumové pičoviny bývajú. A ty si ďaleko, ty musíš ísť bližšie ku mne. Pôjdem. Akože sem. Toto potrebujeme? Áno. Lebo akože trošku. Áno. Mám to držať? Dobre. A nemôže to byť tu? Asi hej. Dobre. Lebo musíme zapnúť mikro. A ešte nenatáčať, ešte si jednu zapalím. Dobre. Akurát idem do auta a idem na jednu... Nie je to tajná party, ale nazvem to tak, nech je to lákavé. Tieto dievčatá, dneska sa bavíme. Mám dnes prvý deal. Dodá ma prvý deal, tak sme usporiadali oslavu s Nikol. Toto je pre teba. Nech sa ti páči, to dá tvoj prvý deal. No, není záč. Sa videla? Aby si sa ty videla. No, priatelia, počkaj, natočím ti tvojho budúceho, ale ne, toto tam nedáš. Priatelia, vítam vás v Lula Vlog. Volume koľko? 4. 4. Ukážem vám, koľko známych tvári tu je. Martin Zaumerský, jeden z najlepších šéf-kuchárov v Strednej Európe. Pod slnkom. Tento mafián. Aj, Bope. A máme tu aj tenistku, ktorá vyhrala predčerom Wimbledon. Mario si hladká svoju budúcu. 3 minúty. Aj. Áno. Moje meno je Marcel Judiny. Pozrite sa. Je zachytená. Nevadí, vymeníš Araba za Araba. To nevadí. Tu sa deje party. A my sme tu, pretože, prečo to dá? Lebo sme... Je trošku antisociálne. Sme outsideri? Neviem, sme outsideri? Nikdy som nezapadal. Do davu a nikdy ani nebudem, to radšej prídem o hlavu. My sme takí, že my ináč stále nadávame, že nechodíme do spoločnosti a keď ideme do spoločnosti, tak sa aj tak vyhýbame. Takže proste môžeme to zhrnúť tak, že sme nespoločenské. Lebo ja sa cítim nekomfortne. Bez stravy, a keby som nafajčená a mám schizu, že všetci na to pozerajú. A je to pravda, lebo všetci pozerajú. Ale oni pozerajú v dobrom podľa mňa. A my máme stres, že to proste... Áno, ale znižujú mi sebavedomie. Aj mne. A ja si myslím, že mám o 10 kg viac reálne. Cítim sa jak koala potom. Ja som normálne, že toto, čo tu je, tak to je veľa. No, a že som Lucia Heliová na miesto Lucia. Lucia Heliová. Dali, povedz mi niečo do vlogu. Tebe? Nemôžem. Do vlogu nemôžem. Prečo? Keď vypneš kameru. Klipu a že dáš mi žuvačku. A že možno nemám. Je 7:30 a my ideme na hip-hop do Ostravy a šušľam, lebo mám na sebe pásky na bilenie zubov, ktoré si musím dať dole. Toto nie je môj outfit. V mojom outfite nemôžem dýchať, lebo
Lebo čo ľudská? Lebo mi je malý. Tak tu mám tašky. A neviem, ako si mám vybrať aj, aby bola praktická. Túto pradičku. Asi hej. Počkaj. Tak, dobre. Ideme. Tak, aby ste vedeli, mala som pripravený outfit, ktorý som si chcela dať. A výsledok z neho je to, že ten top sa mi úplne rozjebal, lebo mi bol malý. Akože vedela som o tom, že proste ho nezapnem moc na prsia, ale ignorovala som tento holý fakt a aj tak som si ho dala, pretože proste držala aspoň trochu. A potom som nedala nájsť telefón a je vlastne 22:55. Takže neviem, či tam vôbec stíham dojsť. Mám extrémne nervy, vôbec nemám absolútne žiadnu náladu. Mám outfit do piče na venčenie psa. A keby som si dala iba ten vrch z toho, tak je to podľa mňa na hovno. Ešte možno idem niečo skúsiť, že to nejako zlepím, ty kokos, ale fakt akože extrém, čo mne sa podarilo. Ešte nás aj policajti zastavili, teda my už sme tam stáli, že tam nemáme stáť, že je to neprúhledný, akoby jo, a my že jo, a je holé kozy, a ja že aha, my už ideme, oni že aha, dobře, a ja že takže tak. Vôbec sa mi tam nechce ísť. Keby to nie je Ben Christo, tak tam ani neidem. Ľudia. Som zlá. Veľmi zlá. Fakt, strašne. Zjedla som od nervov 4 keksiky. Špaldové. Jablčné. Dobrý kauf na pumpe. Čo mám robiť? Sem idem. Za 2 minúty som tam. No. Toto je SK páska, ľudia. Ak to bude fungovať, tak asi odpadne. Roztrhol sa jej top a SK páskami sme to dávali dokopy. Nice. Poslala ma do piče predtým, jak prišla na hybov, ale už sme v pohode. SK pásky to zachránili. SK pásky hneď je lepšie, no. Sofia, to je moja sestra, ona žiari. Áno, áno. Konečne máme mošpicu, no. A to si ani nemusela ukázať cestu, ale môže. OK, ďaká mne, zase jej dostala. Ako sa cítiš? Neviem to povedať, to opísať slovami. Čo robí ona? Čo vidie? Čavo môže byť, ale na to Kto je v Ostrave? Kto dosiel? Kto je hotelový pes? Si to ty? Ježiš, bibačik, niekto nedošiel, to som myslela teba, Ježiš. Daj mi laben. Tak, krásne. Áno. A ty si čivava. A ideme domov? Ideme domov? Áno, áno, áno. Akurát som si vymyslela taký dobrý a tak zbytočný outfit, lebo v podstate nikam nejdem, idem sa najesť, ale aspoň bude voľno. Si robím fitting. A asi toľko. Povedali, že sa nedajú roztrhnúť. Klamali. Čo kúkáš? Tu bude tvoja hlava, keď budeš chvíľu neposlúchať. Čierna. Však áno, podľa farby, trošku light. Čo? Light black?
Koľko máme hodín? 8:25. Meškám presne 25 minút. Zatváram veci a ideme do Prahy. Spadla mi nabíjačka do Kingliho vody. Ale to som chcela povedať, že zas šarapatá outfit. Normálne, to je strašné. Ináč viete čo? Ja vám teraz poviem, že strašnú pravdu. Keď som nebyla v Bratislave, vždy, bez výnimky, keď som sa chystala do Bratislavy, som si volila úplne outfity, neviem aké. Vydržia kvety ešte. A presne teraz toto robím s Prahou, že si vyberám normálne outfit života normálne. A taký, aby bol najviac pohodlný, najviac basic a vždy sa smejem v Bratislave ľuďom, že úplne vidno, že sa snažili vybiť z toho maximum. Väčšinou sú to, že rifle, koženka, biele tričko a taká väčšia taška. A teraz to vyzerám ja. Yes. Došli sme do Prahy a kto má problém? Trikrát hádame. Kto má problém? Dominika, čože ti je? Nerozprávaj na mňa, keď má plnú vagínu. A prečo? Možno si púšťala veľa tých svojich československých erotických slaďakov. Nerob, Lucia, veď nemôžem chodiť, nemôžem sa ani smiať. Ona mi prosím pekne vypičovala za kockovanú dlažbu, že prečo tak chodím v aute. Moc brzdíš a pridávaš. A moc brzdím a pridávam v Prahe na križovatkách. Ja prudko, si sa videla, ako šoferuješ? No tak ty si to dávala dvakrát viac. A ako voláš spiatočku dodať? Povedz. Spátečka. To je mohla minulé povedať. Sme na hoteli. Zajtra máme fotiť pre MyProtein. A ja vyzerám jak 4. mesiaci tehotenstva. Na schvál hovorím 4. Lebo vtedy to vyzerá len tak, že buď si pribratá, alebo si tehotná. Tak ja som to prvé. A jem slivky. Viete prečo? Je to bordel. V hotelovej izbe je vždy bordel. Viete, ak ma sere, keď Adnan začne upratovať v hotelovej izbe? Ja som normálne tak sa naserem na to, lebo doma to neurobí. Jasné, že hej. Bože, jak ja ťa poznám, že viem, za čo sa ozveš. Tak do kamery klameš. Čo povedz, na čo mám tie slivky? Keď neklameš do kamery. Dobré ráno. Idem na raňajky. A sa s vami chcem staviť o to, že budem jediná, ktorá nebudem mať make-up. Môžeme si s týmto pripiť. Možno, ja nič nemám. Čau, bojte čo. Nie, ešte nerozdávam. Hej, to je oný, ten dvojlitový. Ďakujem, ďakujem. My sme ešte nestretli. Ahoj, Daniel. Ahoj, Lucia, čau. Teším. Čau, teď sme ve vlogu, čau, Vojta, ahoj. Daj za seba to najlepšie, úplne podaj mi to, jak najviac vieš. Áno, to som ja a som, pretože to som už ja som pre vás nevydatá ešte vlastne, takže berte ma, Čo tam máš, lepku, že one? Hej, gečko. Sme tu, ideme cvičiť jogu a potom sa pôjdeme fotiť a vyzerá toto veľmi pekne. Ahoj, láska nie, ďakujem, že či si dám kávu. Dáš si kávu? Láska, dáš si Cappuccino, kávu. latte, skinny latte, skinny beach latte. Skinny beach, prosím vás. Idem si dať nejaký čaj. Toto je náš setupík, kde budeme fotiť. To budeme robiť s denným svetlom. Such a cute. Ja mám najväčšie brucho na svete, jak na spolu. Here we go again. Najväčšie brucho na svete. A ja. Ideme tehotenské? Poďme robiť tehotenské. Mama štvrtý. Mňam. Aké občerstvenie. To neuveríte. Včera sme boli, ale vlastne aj tak by som tam nemohla moc točiť, lebo všetko bolo, že tam bola hudba. Ale mohla som teda natočiť. Aspoň svoj outfit, ktorý som, dúfam, že natočila. Ak nie, tak aj tak viete, ako vyzeral. Ale som proste totálne rozrušená z toho, že mám robiť jednu prácu.
Dobrý. Takže neviem akože ako to urobím, lebo musím robiť v aute a potom ešte doma. A akurát ideme do nejakého fitka fotiť, takže to vám aspoň ukážem. No a zabudla som si vlastne včera foťák na tých Mercedes. Jo. Nachádzam sa v takomto outdoorovom gyme. Ja robím content, lebo žiadny nemám, ale vyzerá to tu super. A všechny to, čo tu máš uvnúť, víš? Je 9:30 a ja akurát idem teda na primačky do školy a chcem sa k tomu trošku vyjadriť. Počkajte, mám zelenú, takže nech to nedržím. Ja som urobila včera prácu asi za 6 hodín, čo není reálne, lebo keď som robila proste diplomovku, tak som každý deň robila tak 3 strany maximálne. Takže si viete predstaviť, ako moc v ríti som bola na konci, keď som to dopísala. Odoslala som to, že vraj je to celkom teda fajn. A idem na primačky. A teraz, v hlave mi stále proste motajú sa veci, že teraz keď som sa napríklad pozrela vedľa do auta, tak tam sedel taký pán okolo 50-ky. Má teda to isté auto, čo mám ja. A je veľmi ťažké sa motivovať, ísť študovať, keď v podstate máte akoby všetko, alebo tak všetko, čo ste vždycky chceli. Nehovorím, nevedela som si predstaviť, aký budem mať život v 15, ani v 20. A mám fakt naozaj strašne veľa vecí, čo som vždycky chcela a myslím si, že sa proste stále nejakým spôsobom vyvíjam a idem dopredu. A viem, že magisterský titul mi nebol k ničomu, keď to takto nazveme, lebo teda nepotrebujem ho kvôli práci, tak som to chcela povedať. Samozrejme, neľutujem absolútne ani 1 minútu stravenú tam, pretože tie teoretické poznatky, ktoré mi to dalo, tak v mojom praktickom podnikaní som sa proste mohla poučiť a neurobiť tie chyby, alebo urobiť to s tým, že viem teóriu, takže vzhľadom na toto mi to celé vyhovovalo, ale ja proste idem, alebo chcem ísť robiť PhD, čo je proste 3. stupeň vysokoškolského vzdelania. A teraz balansujem medzi 2 svetmi, som jak Hannah Montana. Jedným svetom je teda influencerka Lula, ktorá sa pekne oblieka a maluje. A ktorá je veľmi pekná a inšpiruje tým ostatných ľudí. Druhým svetom je Lula s knihami, ktorá si vždycky viacej v škole, ktorá si vlastne vždycky, keď som bola, ja neviem, v škole, alebo keď som bola niekde, no proste niekde, tak som si vždy rozumela s ľuďmi, ktorí, ako by som to povedala, nie že boli šprti, ale proste rozumela som si s inteligentnými ľuďmi. A bavilo ma to. A oni to vo mne proste nečakali, že uvidia, pretože väčšina bab, ktorý sa o sebe proste stará a oblieka bla bla bla, tak toto nemá. A nemusí balancovať medzi 2 svetmi, čo nehovorím, že je vôbec zle, lebo podľa mňa je doslova lepšie byť z jednou z tých skupín, že buď si proste pekný, hlupý, alebo si proste škaredý, alebo nezaujímavý a múdry. Pretože ty sa nemáš čo rozhodovať a máš to už jasne dané a nebudeš to riešiť akoby ďalej. A je to akože veľmi povrchná hypotéza, ale ja si myslím, že sa oplatí o nej rozmýšľať. A ako spojiť 2 svety, nemusí to byť len ohľadom, ja neviem, krásy a módy, ale môže to byť aj ohľadom toho, že ja neviem, niekto má rád cestovanie alebo čo a na druhú stranu sa priviaže tým, že ide študovať, hej, že to je proste to isté, že ako spútať takýchto 2 živlov v sebe, v podstate obidvoch mám rovnako rada a vôbec neviem, že či mi vadí viac, keď mi niekto povie, že som škaredá, alebo či mi vadí viac, keď mi niekto povie, že som hlúpa. Asi by som povedala, že mi vadí viac, keď mi niekto povie, že som hlúpa. Ale prečo by som to niekomu zase mala dokazovať, že som múdra? A na druhú stranu
nemusím sa páčiť všetkým. Takže ono sú to proste také mindfucky v tej mojej hlavičke, že idem sa rozhodovať a robiť veci, ktoré ma budú hnať následujúce 4 roky. Neviem vôbec, koľko práce to obnáša, či to zvládnem, či som toho hodná, či na to mám, neviem. Proste fakt to neviem. A na druhú stranu by som veľmi ľutovala, keby to proste neskúsim. Hej, pretože viem, čo by mi povedal môj otec. Neviem, čo by mi povedal môj otec. No, on mal vysoké školy, niekoľko, mal aj PhD. A neviem, čo by mi teraz povedal. Strašne ma to zaujímalo a zajtra bude presne... Pozor, dopravná udalosť pred vami. 3 roky, čo odišiel a strašne by som chcela počuť, čo by mi na to povedal. Ale idem to skúsiť, pretože som súťaživá. Urobila som ten projekt a viem si ho obhajiť. Pokiaľ je toto, že na to mám, tak potom ma to nechajte spraviť. Ráno, ja som sa akurát vyliahla a kúkam na svoje nové pyžamo, ktoré je už roztrhnuté a spomínam si na otázku: viete sa starať o sataník? Máte už od nás veci? Všetky roztrhané. Vždy na tom istom mieste. Asi 40 nezvládajú a ja nezvládam teba, Kingly. Čo máš za problém? Ma miluješ? Som tvojim všetkým? A chceš ísť na výlet? Ty ideš, miláčik, na výlet? Áno, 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 áno. Ty malý, áno, na výlet. Ideme na výlet. Ready to go. Chcem vám už ani rozprávať nemôžem povedať, jak to tu úžasne vyzerá, ľudia. Môže tu byť sauna, môže tu byť baňa, môže to tu takto vyzerať ako brutál. To je neskutočné. Je to Xbox, takto to tu vyzerá, vysoké stropy. Akože na takúto chatu, to je brutál. Ahoj, Bailey! Toto je jeden sen, ľudia. Moje nohy idú sem. Budem pod dohľadom pod týmto bokom. Dobré ráno. Sme ready to go túra. Uvidíme, či nám vyjde počasie, ale zatiaľ to tak vyzerá, že áno. Teším sa, prvýkrát mám zimnú bundu tento rok v rukách. Neviem už, nikam to ideme inak. Východná Vysoká. No, počkajte, neviem, či to uvidíte. Ale tu sú kanzici. Tam sú kanzici. Už to viacej nejde. Každopádne sme so Slieským domom. To je Východná Vysoká. A nevieme, či to zvládneme. Pravdepodobne nie, áno? Tu. Tak to je Východná Vysoká. Fakt, akože strašne zle sa nám ide a strašne veľa hodín, takže možno to otočíme. No, to je ťažko, neviem, sa tam zrobilo. My to jak zideme dole. Toto. Hide the pain, hero. No, i ako to tam hore vidíte, tak tam sme nešli. Skončili sme asi pol hoďku pred vrcholom, lebo proste je asi 2:30 a vrátili by sme sa dole asi o 7:00 a tak ideme dole. Hej no, je to úplne brutálna rada. A tí okoliaci sú pomalí, sú strašne pomalí. Je asi 18. septembra a tu je prvý sneh. Reálne, že na chopku. Je tu koniec našeho výletu a moc som netočila. Moc som netočila. Lebo ja za každým zabudnem, že natáčam vlog proste. Hej. A hlavne sa mi nechcelo tieto dni točiť ani nič, lebo som bola sama taká stratená, nevedela som už čo. Ale už asi viem, tieto Tatry mi pomohli úplne že najviac.
Fakt, že najviac, lebo potrebujem vyradiť nejaké veci zo svojho života, aby som mala čas na veci, ktoré ma robia šťastnou. Zoberte si z toho, čo chcete. Momentálne sme na bratislavskom letisku. Toto už je múzeum alebo stále letisko? Lebo som tu asi po 4 rokoch. Naposledy sme sa išli do Paríža. Prvýkrát som mala na letenke Lucia Omaxus, bola som v šoku. Veľmi dobrý outfit. Ideme si presadnúť do rady číslo 2. Ahoj, papi. Nastala. Už som sa namalovala. Boli trošku wow, akurát som sa prezliekla na záchodoch vo Five Guys. Za ňom sme si našli kamošov, ale akurát sa už od nás odpojili a stojíme pred tým, čo sa vždy ľudia fotia a ideme zistiť, čo to vlastne je. Ale je to krásne. Update, akurát sme dorazili na hotel a stali sa mi počas dňa také malé kiksiky, keď som vám to nenatáčala, a to bolo zrovna to, že sme sa zastavili v jednej takej arabskej raňajkárni, myslím si, že je to talianská, bola to arabská, ale to je jedno. No a urobili nám, že najhoršie raňajky. Ja neviem, jak niekto dokáže len tak pokaziť raňajky, ale ja som ich pokazila ešte viac, lebo som to chcela osoliť a ja som tam miesto toho dala cukor, takže som mala cukrovú praženicu. A druhá vec, ideme už na hotel, ideme pešo, ľudia, sú 3 hodiny, ja mám 15 500 krokov, v botách, ktoré vôbec nie sú na to určené, ale mám novú kabelku, tak mám aspoň odškodné. No a chcela som vám povedať to, že v 3/4 tej cesty, po asi 25 minútach, v dosť teple a celé to je ošemetné, hovorím Aďovi, že Aďo, ale počkaj, že ja neviem, kedy máme ten hotel vlastne, že či ho máme z dneska na zajtra, lebo About You nám dalo akoby jednu noc a my tu chceme zostať v podstate zajtra, lebo zajtra máme o 12. show a nevieme úplne odísť a proste nie je nejaký let, takže sme si museli buknúť aj ďalšiu noc a ideme piatok ráno. No a ja som normálne zabudla, že či my máme tú noc kúpenú z dneska na zajtra alebo zo zajtra na pozajtra, hej? Takže v 3/4 cesty sme sa vlastne zastavili, že ideme sa na to pozrieť. Tak sme zistili, že áno, je to síce dneska na zajtra, ale ideme do zlého hotela, ideme do hotela tých našich kamošov, čo sme stretli, čo tiež idú na tú About You show, takže oni majú proste iný hotel, my máme iný hotel. A stala som o 4:00, ako už viete, zrejme. Sú 3 hodiny, ja som do KO, zjedla som burger a potrebujem si ísť oddychnúť, lebo... môj bože, počkaj. Už som ready. Toto je môj outfit. Toto je Aďo. A celkom stíhame. A za chvíľu tam ideme. Neviem sa dočkať, jak si toto vizujem, pretože tieto kachličky... That's much better. Ma zabíjajú, ale vyzerá to tu krásne. About You vie vždy urobiť brutálnu show. OK, tak je tu strašne veľa veľmi pekných ľudí, ale cítim sa až nepríjemne, lebo všetci sú až tú mačku. A chcela by som si urobiť fotku, ale proste nie je to možné, lebo stále sa tu niekto niekde fotí. To čo je? Čistá voda? A máme vodu. Ahoj, Aďo. Sedíme tu a show začína. Takto aj tak sa to vždy na konci. Tam sme boli takto a teraz sedíme takto. A všetci ostatní, nie len my. Nie len my. Nachádzame sa v najškarečom ubytovaní na svete. Ešte tu chodí električka. A to není, že akože je to, že strašne škaredé. 266 na noc.
A druhá vec je, že to tu smrdí jak v Starobinci. Ja tu neviem, ako tu budem spať ja. Jako babky. V živote nikdy sa tu neuspokojem. A to som bola na farme. Ale balkón je pekný, sme natočili reels, aké by som v luxusnom hoteli. Ako tu chodíme, tak sme zistili, že v Miláne, keď sa narodí, že škaredý človek, tak má extrémny problém, lebo tu sú všetci normálne oblečení, že najlepšie za svoj život. Úplne vyčesaný, vyobliekaný. Fakt, že najlepšie vyzerajúci ľudia z toho sveta. Akurát si mením moje oblečenie v Zare, lebo bola príliš zima. No, vracame sa do zmrzinárne a ja si dám tú amarenu tentokrát. Iba jednu. Dobre? Čo? Krásne je to tu. Krásne. Sme doma. Moda dvojka výjde od 30 od párnosti, do vydržalo byť